Dobrý večer, milí televízni diváci, pekný večer aj vám, priatelia, tu v štúdiu začína sa soirée. Dnes večer privítame milého hostia, pani herečku, ktorú poznajú všetky generácie. Poznajú ju malí, veľkí diváci na Slovensku, v Čechách, ba dokonca za veľkou mlákou v Amerike. Dámy a páni, členka činohry Slovenského národného divadla, Božidara Turzonovová. Dobrý večer, vítajte v soirée. Nezvykneme hovoriť pri hosťoch náš vek. Samozrejme, ani my ženy si nebudeme hovoriť nič o našom veku. I keď treba povedať, že vás poznajú diváci už nejaké tie 4-10 ročia. Držme sa toho starého, čo povedala Ingrid Bergmanová, že najkrajších 10 rokov ženy je od 35 do 36 rokov života. No, napriek tomu sa naozaj nič nepodpísalo pod váš šarm a pod vašu vizáž. Ako to robíte? Ďakujem veľmi pekne za váš zdvorilý kompliment. Ono je skôr zdvorilý, lebo aj úprimný. Tých 40 rokov je 40 rokov, s tým sa nedá nič robiť. Samozrejme, že som sa zmenila. Poďme na začiatok televízie, nie celkom k tým vašim hereckým začiatkom. To je ten 56. rok, keď rozmýšľali jazykovedci na Slovensku aj v Čechách, či budú nazývať tento nový fenomén dálnovid alebo diaľkovid. Začali sa vyrábať prvé televízne inscenácie a vy ste boli vlastne už v 50. v slovenskej televízii ako herečka v Krompašskej zbure. Všetko to šlo naživo. Aké máte spomienky? Ako to vlastne vyzeralo, keď sa nemohlo nič strihať, nič opravovať? No, ja viem, že to bolo vtedy veľmi, veľmi napäté. A spomínam si, že sa to robilo na kolibe, tak som si ani tak nejak zvlášť silne neuvedomila, že ide o televíziu, lebo to bolo vo filmových ateliéroch. No a robilo sa to po takých sekvenciách. Veľmi, veľmi intenzívne sa to skúšalo. Skúšalo sa to vlastne skoro ako hra. A skúšalo sa to v Národnom divadle a v skúšobniach, takže tam sa vlastne urobili tie rozmery skoro totožné s rozmermi toho ateliéru. A spomínam si na taký smiešný moment, zvláštny, že viem, že ja som musela zaskakovať pani Máriu Prechovskú hre na klavír. Ona bola taká bohatá pani a ja som bola tá chudobná a môj milý bol jeden z tých vodcov z búry. Bol to doktor Michaeli a tam bolo treba hrať na klavír a pani Mária už povedala, bože, ja už tak neviem hrať na klavír. No jednoducho, to bol taký rafinovaný záber, že kamera zaberala moje ruky a ja som od spodu hrala na klavíri a pani Mária tak sa robila, akože hrá z vrchu na klavíri. A takéto zvláštnosti tam boli. A vtedy to ešte išlo naživo. Takže ja neviem, no možno sme boli mladí a tak sme ani nevedeli, do čoho ideme. Takže sa nám to vlastne ani nezachovalo, tá Krompašská zbúra, pretože to prebehlo a bolo. Takisto aj Mladé leta, ale máme tu niečo z vašich začiatkov. Pozrieme sa. Ďakujem vám, slečná Helenka, že ste mi dali prednosť. Kedy? Už sa nepamätáte, ako som vás pýtal do tanca? A preto si vy namýšľate. Nerada s ním tancujem, to je všetko. S kýmkoľvek iným, len s ním nie. Keby miesto vás prišiel iný... Ale veď ste na mňa čakali, na mňa. Darmo budete tajť, videl som. To zle, že ste to spozorovali. A ešte horšie, že mi to vravíte. Musím vám úprimne povedať, že vaša namyslenosť je veľká a zakladá sa na klame ešte väčšo. Dovolím som si primoc. Odpuste, viacej sa to nestane. Tak spomínate si? Áno, to sú Mladé leta, to je zvláštne. Ja tam teraz vidím moju dcéru mladšiu. No, aj tie maniere, tak podoba. Áno. Vy ste mali vlastne šťastie, že už v 60. roku ako druháčka na Vysokej škole muzických umení ste sa objavovali v televíznych inscenáciách. Tak si sa vlastne zoznámili so svojím manželom. Ako k tomu došlo?
No, to nebolo pri práci v televízii, to sa stalo na škole a to zoznámenie nebolo veľmi také, v takej pozitívnej nálade. By som povedala, to bolo hneď vlastne na takom miernom konflikte. Ale to sme boli študenti. On už odchádzal zo školy, ja som prichádzala a my sme chodili vtedy na brigády. No to už dnešné generácie nie veľmi poznajú. To už nepoznajú, takže tam sme sa zoznámili. No a potom neskôr samozrejme, že boli príležitosti, že sme sa ocitli aj v práci spolu. No a tak potom postupne vlastne prišli ďalšie roky, objavili sa nové televízne inscenácie, nové hry, rozprávky. Pamätáte sa ešte napríklad na takú Zlatovlásku, keď ste stvárňovali krásnu mladučku Zlatovlásku, že aj vaše dcery boli na svete v tom čase? Len jedna dcera bola na svete. A to si spomínam, že keď tá rozprávka bežala v televízii, keď ju vysielali, tak moja gazdina vtedy, tá teta Jozefinka, tak ona samozrejme ju nechala pozerať a tak ona skoro zomrela od plaču. Ona tak strašne plakala, že ja som potom zakázala, aby sa dívala na také tie smutné veci. Ona nejedla, no išla sa uplakať Andrejka vtedy. Zlatovláske, pri ktorej hlboko ronila slzy vaša dcerka a po tejto Smolierke určite nemali až také veľké túžby dostať sa na vašu dráhu. Nie. Ako ste to vtedy vnímali? Snažili sa o to, alebo mali taký dešpekt? Oni boli šťastne antitalentované. Oni mleli básničky a nie, nechceli byť, nie. Ani jedna, ani im na úmne prišlo. A mám pocit, že sa tak, potom už keď boli starší, keď sú staršie teraz, takže majú svoj názor na herectvo. V tých časoch, keď vznikali takéto inscenácie, rozprávky ako Smolierka alebo Zlatovláska, vlastne diváci okrem tej televíznej obrazovky nič nemali a len tej jednej, lebo bola Československá televízia a žiadna komerčná. Takže vás veľmi dobre poznali v týchto úlohách. Čo vám priniesli medzi ľuďmi takéto úlohy? No, princezien. Táto Smolierka napríklad, tak to za mnou kričali Smolierka. Deti za mnou kričali Smolierka. A neraz som si povedala, Bože, ani neviete, ako máte pravdu. No ale oveľa zložitejšie sú situácie, keď sú napríklad televízne inscenácie, ako bol Oblomov, ktorý veľmi bol zaujímavý na obrazovke v rámci pondelkov televízny, kde si sa objavili s Ciborom Filčíkom, známym vtedy a veľmi uznávaným hercom v režii Magdy Lokvencovej. A to ja sa ako žena klebetná hneď tak spýtam, že je to taký zaujímavý trojuholník, vtedy veľmi tabuizovaný doktor Gustav Husák, ktorý bol v tom čase väznený. Magda Lokvencová, jeho manželka a Ctibor Filčík. Vy ste vlastne medzi nimi boli v tom Oblomovovi. Ona režírovala, on bol vašim partnerom. Áno, áno. Spomeniete si ešte na to, ako sa to vtedy vykladalo, alebo aká bola atmosféra medzi ak sa dobre pamätám, touto spoločnosťou? Ak sa dobre pamätám, myslím, že vtedy sa už tak rozvidnievalo a on už mal byť, doktor Husák, prepustený vtedy z väzenia. Ale oni mali, Ctiborko Filčík a doktorka Lokvencová, medzi sebou jeden nádherný, noblesný vzťah. Veľmi elegantný, veľmi pekný. Aj ona bola veľmi kultivovaná dáma. Ja si pamätám, vtedy mi zostalo len jedna jej veta v ušiach. Ona mi hovorila, Božidara, pamätaj si, dáma musí byť dáma aj na latríne. Nie, Olga, nie.
Vy ma nemôžete milovať. To nie je láska, ale podvedomá potreba milovať. Nie, ja nie som ten, ktorého očakávate. Príde možno neskôršie, ale určite príde. Aby by ste sa potom len hanbili a ja by som trpela. S Bohom, Olga. Olga, vy plačete. Nechajte ma. Čo som urobil? Nechajte ma, odíte, čo tu ešte chcete. Nešťastný list. Tu ho máte. Odneste si ho. Vás asi mrzelo, že som bola tak pokojne šťastná. Pochopte. Ale chápem. Chápem. Včera ste potrebovali moje milujem, dnes potrebujete moje slzy. Čo budete chcieť zajtra? A prečo, Olga, ak je moja myšlienka správna a vaša láska omylom. No a? Budete trpieť, hovoríte. A ja vraj, keď budem milovať iného, budem šťastná. A vy zdôrazňujete, že vám ide iba o moje šťastie. Ja ste mu ochotný obetovať všetko, celý svoj život. Ale čo keď vás umrzí táto láska? Ja si zavšem myslím, že vy ma prestanete milovať. Hneváte sa na mňa, že som sa vám pri stole tak málo venoval? Ale prečože by som sa hnevala, vy ste sa museli venovať aj iným hosťom. Boli ste rozkošný sused a... Chceli ste ešte niečo povedať? Nemám si čo sťažovať. Teraz mi však dovolte, aby som odišla. Vy ma opúšťate. Neslúši sa, aby sme boli tak dlho sami. Drahá Kitty, ja mám toho toľko na srdci. Táto chvíľa rozhodne o celom mojom živote. Prosím vás, vypočujte ma. No tak dobre, zostanem, hoci sa to neslúši. Neviem, či sa mi podarí vyjadriť svoje city. Drahá Kitty, v ľudskom živote sú okamihy, keď účtujúc... S minulosťou chytáme pevnou rukou prítomnosť, aby sme oponu, ktorá zahaluje budúcnosť... Chápete, čo chcem povedať? Nie. Nie, ale to je predsa jednoduché. Opona zahaluje budúcnosť, to ste predsa... Museli pochopiť, čo chcem povedať, Kitty. Drahá, jediná, zbožňovaná. Pardon, nevyrušujem. Práve som chcela odísť do záhrady. Priateľka ma tam čaká. Chudáček, tak krásne začal, kedy to dokončí. Ale... No toto dievčatko je rozkošné. Kde som mal oči, že som ťa doteraz nevidel? Ako sa voláš? Elena. Ó, krásna Elena. Ty si Indianka však? Matka bola Indianka. Dieťa lásky, preto si taká pekná. Slúžila u Španiela, ktorý ju znásilnil. Nech je požehnaný ten, čo ťa splodil a sláva tej, čo ťa zrodila. Koľko máš rokov? 23. No vidíte, 23. Panna? Áno. Šarovný poklad. Morales, mám geniálnu myšlienku. Teba prirodzene ušetrím. Dnes v noci sa staneš mojou ženou. Stačí, keď zastrelia tých piatich. No? Pán Dosoník, povedali ste, že hodinu aspoň túto nádej nám nechajte. Ešte si mi nepovedala, či chceš. Chcem, aby ma zastrelili s ostatnými. No, to bola ukážka z televíznej hry Montserrat, kde ste vystupovali ako krásna, atraktívna dáma. No ale prichádzali ďalšie inscenácie a tie sa vlastne stali legendárnymi na televíznej obrazovke. Napríklad Dobrodružstvo pri obžinkoch, Palárik, alebo Na skle maľované, kde bol režisérom Karol L. Zachar, ďalšia legenda. Ako si vypamätáte na spoluprácu s touto osobnosťou nášho divadelníctva? Tak Karolko Zachar, Ujo už. Ho voláme. On, bolo to skvelé, pretože on ma síce neučil, ale keď sme my prišli do divadla, tak on vsadil na mladú generáciu. A ja som to vnímala tak, ako keby ten pedagogický proces vlastne pokračoval. A u ňoho bola vždy taká
taká svetlá atmosféra. Teraz to už vlastne s odstupom času môžem povedať, že u ňom bola vždy vlastne taká radostná, sviatočná atmosféra. Ja neviem, či to bolo tou témou tej ktorej hry, alebo či to tak vedel navodiť on sám celou svojou bytosťou. Ono, keď sa rozčúlil, tak to bolo roztomilé, keď sa rozčúlil, ale tie jeho inscenácie boli vždy také homogénne. Po každej stránke. Nemusíme, povedzme, súhlasiť s jeho filozofiou. Nie každý s tým súhlasí. Trochu skepticky naladený človek by to, povedzme, nebral, ale oni boli vždy veľmi také, ako sa vraví, že to bola absolútna ukážka jednoty obsahu a štýlu. No. Že tam bolo všetko vycizelované. Od posledného gombíku na kostýme až po farby a až po ten štýl snímania, povedzme, inscenácií. Lebo toto dobrodružstvo pri Obžinkoch sme pôvodne robili v televízii a potom sa to prenieslo na javisko. Mm-hmm. Osvietená grófka. Už ďalej nemôžem. Všetko vám vyzradím. Ale ma nehaňte za tú moju smelosť. Nie, že tak prestaňte. Preboha, pán barón. Grófka osvietená. Ja som vás oklamal. Neklamali ste ma. Víš, ja som vás hrozne ošialila, keď som si necný žart s vami dovolila. Veď ja som nie grófka, len chudobná deva. Vaša milosť pritolie, nech sa nehnevá. Nuž, ale kdeže je teda opravdivá konteska Jeržika? V týžničke sa skrýva. Tisíc tri, ja teraz už chápem dokonale. Veru, ste obidve figliarky nemalé. Nie, prosím vás, pán barón, tá žnička spanila velice sa bola nad tým skormutila, že ste sa k nej chovali ticho a chladne. Preto od bolesti srdca temer chradne. Zdá sa vášnivé byť do vás zalúbená, keď už teda viete, že v nej osvietená krovka čuší. Bude pre ňu prekvapenie milé, keď včul chybu napraviť. Nie, nie, nikoho, len teba, Miluška, milujem. Odpúšť, že ťa už tak dôverne menujem. Nemôžem odolať cnosti tvojich vnadám. Láskou premožený k nohám tvojim padám a svetu ti vernosť ľúbosti sľubujem. Nie, že tak prestaňte, ja som nie konteska. Ale si vzdelaná, statočná Slovenka. Chceli som dojatý šľachetnosťou tvojou. Ja takú ženu chcem. Ty musíš byť mojou. Keď zbojník umieral, lístie opadalo, jak po mraze krutom skalie popukalo. Keď zbojník umieral, hory zakvílili, po dolinách čiernych riavitých zúžili. Keď sa zbojník lúčil so životom mladým, zavrátili rieky k žriedlám svoje vody. Vietor v hore stojí, neveje, neduje. Bol sa mladý zbojník na smrť pripravuje. To je zaujímavé, že vlastne v tých rokoch, keď ešte sme už spomínali tie všetké súťaže atraktívne, neboli ani komerčné televízie, ani MIS, ani nič podobné, ale predsa len boli proste herečky, ktoré sa stali hviezdami, ktoré sa aj pokúšali, aj sa stali hviezdami. Dnes je vlastne hviezdami tu na všetko obklopené, dnes sú hviezdy v komerčných televíziách všade a veľmi ako túžobne sa chcú stať aj herečkami. Takže tá situácia sa tak trošku otočila. No, nebola tu dlho tá možnosť objaviť sa na televíznej obrazovke aj v pozícii herečky vlastne, lebo pondelky, ktoré boli, zmizli, teraz sa opäť objavujú tento rok. Ale predsa len, aký to bol pocit, keď vy ste sa v premiérach televíznych zjavovali vo vtedajšom Československu v tých pondelkoch? Prinieslo vám to veľkú slávu, veľké zadozučinenie. Ak to porovnáte s tým dneškom, keď je tých hereckých príležitostí na obrazovke oveľa menej? No, v žiadnom prípade, aspoň ja som to nepovažovala za nejaké hviezdovstvo. To nemalo s tým nič spoločné. To bola naša práca a až o mnoho neskôr som si začala uvedomovať, že to bola vlastne, že to bola nádherná doba, myslím, v tom zmysle, že sme dostávali tie herecké príležitosti. Možno zo začiatku som si myslela, že to tak je. Pracujem v divadle a je tu televízia, tak pracujem v televízii a rozhlas. Ja som navyše dieťa rozhlasovej skupiny. Ja som od 50. roku chodila do tej detskej
družiny. Mňa ešte teta Viera Bálintová učila. Ja som to považovala vtedy za prirodzenú vec. A je mi nesmierne ľúto a je to veľká škoda, že to dnešní mladí túto možnosť nemajú. Ale rozhodne to nebolo o hviezdovstve. Tie rozdiely predsa len sú tak, ako sme hovorili, že áno. Sa to vlastne všetko tak nejak otočilo za tie posledné áno. roky. Áno. Čo taká Hajníková žena, to vás vlastne vynieslo ako manželskú dvojicu Božidara Turzonová, Jozef Adamovič do povedomia niečoho, čo bolo národné, lebo predsa len tá veľká epika Pavla Orsaga Hviezdoslava a televízna inscenácia boli takým dlho trvajúcim skvostom. Pamätáte si na niečo pri nakrúcaní, na nejakú takú milú príhodu, ktorá sa vám stala? Bo o chvíľočku si to pozrieme v ukážke. To bolo veľmi ťažké nakrúcanie pre mňa. To bolo nesmierne ťažké nakrúcanie a ďakujem Bohu a osudu, že vlastne môj otec a moja matka, vtedy bola teta Meličková, Sámko Adamčík. Hrali tam vlastne všetci, celá plejada týchto hercov, ale osobností hereckých, len bolo to nesmierne ťažké, lebo to bol Hviezdoslavov verš. Takže ja do dnešného dňa niektoré pojmy mám nevyjasnené, čo znamenajú. A ja som sa veľmi obávala, že to nebudú rozumieť. Teda rozhodne v Čechách tomu nebudú rozumieť. A bolo to krásne, keď viem, prišiel doktor Michaeli a bol nadšený a šťastný, lebo dostal prekrásny list od Vericha. Verich tedy napísal jeden nádherný list, ja neviem, či ho televízia ešte má, to bol Paján, oslavný. A hovoril o jazyku, to je zvláštne, že medzi iným hovoril o jazyku. My si to teraz pripomenieme v ukážke. Slavíček žalúpa, chorá som ja chorá, samá som choroba. Môj milý premilý, už svitá star, kohútik spieva jarabí kikriki. Do okna okienka kukni len saň, sto plazí jazykov, o, braň ma, braň. Nie zora pahriebku vlieva, šíši šiky. No je rána. Vidíš, ešte žije, by mohla ťažkú naspoveď. Ty mrcha, mrcha, mrcha muž! O, koľká v mojej duši rana. No vidím slnka zlatú prúž, hľa, jak sa oknom skúžľavie, i prvé, než sa zase skrie. Než zatvorí sa čierna brána, tu si mi. Našla som ťa už. A nepustím ťa nikdy. Nikdy. Miškovi, nerobte mi krivdy. Ja veru. Hovor. Prisahám, že poviem pravdu. Číro čistú. Volal si ma, ocko? Cérka moja, tento pán je grof Moritz Beňovský, tvoj budúci profesor francúzštiny. Pán grof, táto mladá dáma je moja dcéra Afanázia. Naozaj, veľmi sa teším. Veľmi si vážim vašu dôveru, slečna. Kedy začneme? Myslím si, čím skôr. Aj pre vás to bude príjemnejšie ako poľovačky. Áno, áno, čím skôr. Máme niekoľko francúzskych knižiek a mrzí ma, že im nerozumiem. Do poludnia sú veľmi príhodným časom na lekcie. Kedykoľvek
vás radi uvítame, pán grof. Len čo sa pripravím na svoje poslanie, pán donátor, prihlásim sa. No. Vivat Beňovský. No, je tam veľa vysokého hlasu. Doteraz, ako išli tie ukážky, tak počujem taký veľmi vysoký hlasok stále. Tak sa vám to zdá také neuveriteľné, že aké to bolo? Áno. Alebo to už je možno taká kópia, ktorá nezodpovedá už celkom tomu, čo bolo vtedy vysielané. Neviem, čím to je, ale stále sa nevychádzam z údivu, aký hlasočok, ale to je zrejme... Zrejme je to fyziologická záležitosť, to je pochopiteľné. No. Ale hlas ste mali vždy veľmi dobrý, pretože my vieme o vás, že takú osobitnú kapitolu vášho herectva tvorili aj operné postavy, aspoň teda také filmové alebo televízne stvárnenie známych operných postav, pri ktorých ste sa uplatnili aj ako pedagogička, pretože tých skutočných operných spevákov ste museli usmerňovať v ich hereckých krokoch. A jedným z takých bol napríklad aj Peter Dvorský v Toske, s ktorým ste stvárnili krásne postavy. Čo se zavrel? Pán kostolník si žela. A s kým si pravel? Len s tebou. Ty si kristec nieký pravel, kde je? To. Nož ta žena, veď začala som šepot a zvuky čím si krokov. Snívaš? Peťkom Dvorským, no tak to už sme sa museli proste vzájomne nejak tak oboznámiť, ja som nemohla sa tváriť ako herecka, teda ako speváčka, ktorá aj hrá tým operným štýlom, tak sme sa to museli ako tak zladiť, tak to bolo už také trochu precítenejšie. No a ako som sa dostala k spevu, to vlastne mám od otca. Ja som poznala veľmi veľa árií a nikdy som nepoznala som libretá, pretože môj otec ich spieval doma. Veľmi rád. Vždy u nás bežala Viedeň na tom starom rádiu. Uh-huh.
A on bol veľmi slušný tenor, otec. On aj veľmi vážny, keď bol mladý. Aj uvažoval, že bude skôr spevákom, ale potom v ňom zvíťazilo to racionálne. Takže on potom išiel do Berlína, tam robil architektúru a inžinierstvo, ale vždy v ráno, v nedeľu pri holení spieval. Moja mama sa strašne zlostila, ale on v tej kúpeľni, to malo ešte rezonanciu, tak vážne ho spieval. No a napokon vy ste dostali krásnu úlohu Božskej Emy v slávnom filme Božská Ema, ktorý bol premiérovaný v Spojených štátoch amerických. To už som spomínala na samotnom úvode. Aké to bolo, keď ste sa ocitli v Amerike ako hlavná predstaviteľka jednej slávnej českej speváčky, ktorá bola populárna aj v Amerike ako partnerka Karusa? Aký ste mali pocit? Vtedy to boli len nervy. Lebo v tom, to bolo v 82. roku a viete, taký človek, keď naraz sa vymkne zo železnej opony a ocitne sa vo veľkom svete a vo veľmi vysokom veľkom svete, navyše tam to bolo robené pod takým patronátom Metropolitan Opery a Metropolitan Operu dotujú vlastne len... Ona je vysponzorovaná. Ona nemá štátne dotácie ako u nás. Takže tam to sami Morganovci a všetci tí miliardári. Tak ja som mala veľké také vnútorné zábrany a vzrušenie. Pane Bože, ako ja v tom veľkom svete budem vyzerať, tak to sú... A výjsť tam a pred oponu a teraz, keď si pomyslíte, čo je to Hollywood a vlastne, čo je to americký svet a ich hviezdy. Když jsem zpívala v Americe za peníze, proč bych nemohla zpívat po vlastech českých? Zadarmo. Maestro, můžete mě doprovázet na klavír. Nekomentujte proroky, nepěvci jsou jak ptáci, kdo Ja viem, že vy ste stvárnili nielen opernú divu Česku, ktorá je takou národnou hrdinkou vlastne Emu Destinovú, ale aj Karolínu Svietlu napríklad. To sú také tie české dejiny. No a samozrejme, už sme spomínali celú plejadu krásnych hereckých postav, počnú s Hánikovou ženou, cez modernejšie rozprávkové postavy. A to vás vlastne tak doviedlo až k pedagogickej činnosti a k takej tej fáze, kedy sa snažíte odovzdávať svoje skúsenosti a vedomosti študentom. Ale my sme počuli, že vy bijete svojich študentov. To by som si v živote nedovolila byť študenta. Nie, no, pozrime si najskôr tú ukážku. Gusto! Áno, mama. Ježiš, no nemusím skôr povedať. Ale nie. To bol práve tomu zabrať. To bol synchron. Dača, to bolo stop. Pozor, je poplaske. Profesorka Turzunovová využíva každú chvíľu na výchovu svojich študentov herectva a pritom používa metódy, ktoré by si na takého dlháňa nedovolila ani vlastná mater. Ďakujem. Záznam nám beží, takže pozor. Si pripravená? Áno. O tri, štart. Gusto! Gusto! Áno, mama.
Ty veď ťa môžu zavrieť. Čo by na to povedal otec? Gusto! Gusto! Áno, mama. Veď ťa môžu zavrieť. A toto tak so všetkými? To nie. Nie, nie, nie. Ako vidíte našu najmladšiu hereckú generáciu, ktorú teraz vyučujete, aké majú šance, alebo čo ste im tak popriali do ich prvých rokov, hereckých krokov? To je už niečo úplne iné. Dnes už žijeme úplne inú dobu a ja, to je, samozrejme je to môj súkromný názor. Ja si myslím, že študovať len herectvo, čisté herectvo je dnes veľmi riskantné. Veľmi riskantné. Dnes byť hercom, tak jedine výborným hercom, vynikajúcim hercom, ktorý má samozrejme ešte veľké percento šťastia k dispozícii, pretože to vzhľadom k tomu, ako sa dnes pracuje, koľko sa dnes vyrába, koľko je možností, tak je to... Ale nemyslím televízia, film. Tí, ktorí chcú byť hercami, musia mať v sebe nesmierne veľké množstvo lásky k svojmu herectvu. My sme si tak čítali o vás napríklad v jednej encyklopédii, že stvárňujete charakterové, krehké ženy, princezny, osobnosti, literátky, hrdinky. Aha. A ako si nám nepasovalo do toho to, čo uvidíme v nasledujúcej ukážke? Zasratá krajina. Všetci tu len chlascú tú smradľavú borovičku. Načgávajú sa tými krumpľami. Potom im z toho hučí v tých osprostených hlavách a oni sú na to ešte hrdí. Tebe zahučí a prestaň kýdať na zem, kde si sa narodil. A drž hubu! Zastavte, musím ísť opačným smerom. Nevrieskaj. Môžeš byť rada, že ťa odtiaľ to berieme, kým si mladá a zdravá. Som ti hovorila, že budú s ňou problémy. Vyhoďme ju za jazdy. Keď neprestaneš, vyhodím teba. Tak ty sa ma chceš zbaviť? Po tom všetkom, čo som pre teba urobila? Otvor dvere a vyskoč, ty bastard. Zahod to, lebo ťa vykuchá. Vyskoč! Ako chceš. Pusti! Nerobte to! Počujete ma, ublížite si! Čo ste sa zbláznili? Zastavte! Ty sa staraj o seba, lebo ti vystrelí mozog! Konečne je tu pokoj. Musím ju niekde zakopať. Film Albis Pictus z našej súčasnosti. Aký máte vztah k takýmto úlohám? Ako sa vám páči hrať v tejto polohe? No tak vidíte, za tých 40 rokov, ako ste tu videli od toho vysokého hlásku a tenučkého dievčaťa až po dnešné dni. No, to je tak v herectve, tie mladé roky. Tam sa vsádza na vás, tam ste typovo zaradená a tam už je len dôležité byť emočne pravdivým a tak... Ale už čím ďalej, tak tým viacej už prichádzajú charaktery. Takže ja si už dnes pripadám ako taký starý klaun. Každopádne boli veľmi zaujímavé a rozmanité tie typy žien, ktoré ste stvárňovali. Vieme, že teraz sa začína nová éra bratislavských pondelkov. My sme vás už videli v televíznom videofilme Prstenie pre dámu, kde ste popri Ane Javorkovej zahrali jednu krásnu postavu, takisto Dojky. Takže veríme, že vás uvidíme častejšie aj v televíznych pondelkoch, aj na doskách. A radi by sme ešte, keby ste sa nám podpísali na tento stôl, aby sme si archivovali aj váš podpis.
To si želám aj ja, aby sa obnovili tie pondelky, ale už ani nie tak kvôli nám. My sme odovzdali veľký kus práce, ale naozaj kvôli tým hercom, ktorí už teraz nastupujú, kvôli tej mladé a už dokonca aj kvôli strednej generácie, ktorá vyšla, ktorá vlastne ten 10 rokov je dosť veľa. Bola by som veľmi rada, keby sa tie pondelky rozbehli, lebo to bola skvelá dramaturgia. Aj teraz sa rysuje, že by mohla byť skvelá dramaturgia. A napokon aj kvôli publikum. Lebo mám pocit, že už tu publiku ako keby strácalo vkus. Tak držím palce. Držíme palce a my ďakujeme veľmi pekne za návštevu. A želáme ešte veľa, veľa krásnych postav. Ďakujem. A ja želám televízii veľa peňazí. Plné vrecká. Plné vrecká. Tie sa nám zídu. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne, pani Božidára Kurzanová. Dovidenia. Ram-ta-ram-ta-ram.